Ahojte, máme tu videjko so spotrebovanými produktami za mesiac február, tak ideme sa na to pozrieť. Takže spotrebovala som tieto 2 litrové šampón a kondicionér. Kupovala som si to od kaderničky, je to na farbené vlasy od Londy. Obidva boli za mňa super. Od kolegyne som dostala takúto sadu Sien s arganovým olejom, šampón a kondicionér. Tiež za mňa dobré. Už neviem, koľko je balenie odličovaču na oči od L'Oreal s kyselinou hyaluronovou na pery a oči. Za mňa dobrý produkt. Potom toto krásne mydielko, ešte tam trošku ostalo. Také trblietkavé, neviem aké. Ale bolo dobré a nádherne voňalo. Potom tu mám tento šampón Balea Ultra Sensitive. Ešte dopotrebovávam kondicionér a za mňa tiež super. Tento sprcháč od Balei, od Dermacolu, pardon, kokosom nádherne voňal, len ťažko sa mi to vytlačalo, neviem prečo. Toto nemusím ani komentovať, antiperspirant Nivea Black & White, krém na ruky od Balei Zureu, za mňa topka. Potom tu mám tento CeraVe odličovací olej. Vidíte, že ešte tam je trošku, no, taká tretina. Ale kamarátka by chcela vyskúšať, tak sa mi nechala. Tento krém od Just, alebo Just, alebo neviem, jak sa to číta, s tou borúvkou, borievka obyčajná. Ja som ho skúšala asi 2-3 krát, ale vždy sa mi vyhodili výrážky. Takže neviem, či nejaká alergická reakcia. Takže toto za mňa nie. Potom som našla takéto levandulové telové mlieko. To mi kúpila sestra a je už 100-ročné a ja nemám moc rada vôňu levandule. Takže za mňa nie. A túto mastičku som už spotrebovala dávnejšie. Keralan Mast od Spiridei. Kúpite to na Notine alebo v lekárni. A vlastne po lete som mala takú stvrdnutú pokožku na nohách a toto mi ju odstránilo. A ešte tu mám od Mivolis tento pantenolový krém, ktorý sa mi roztrhlo sa to, takže to ide do koša. Potom tu mám tento depilačný krém od Avonu, ktorý si kupujem pravidelne, používam ho na obočie. Spotrebovala som aj tieto vankúšiky Secret K. Za mňa boli výborné, je to korejská, myslím, kozmetika. 100, alebo teda 1 000 000 bodov dávam tomuto Garnier rúžovému krému, alebo krém s rúžou. Hydratačný, perfektný. Zo sady, zo žají som zase spotrebovala denný krém a toto sérum s vitamínmi CB3 a niacinamidom. Za mňa topka na masnú a porovitú pleť. No, potom tu mám ešte nejaké miniatúrky. Tento šampón Alverde mi absolútne nevyhovoval, zachumlal mi vlasy, dopoužívala som ho na holenie. Táto micelárka, alebo teda pleťová voda od Alverde, tá bola dobrá, tu som mala pri cestovaní. A tento Alverde krém, to bola jedna báseň, s biokokosovým olejom a biomandlovým extraktom. Nádherná vôňa. Potom tu mám už len vlastne dekoratívku, ktorú ste videli v upgrade Project Pen. Takže mám tu túto Shiglam ceruzku na pery, odavonu na oči, Shiglam puder, Revolution, perfektný puder, Catrice primer, pecka, tento Catrice, teda pardon, toto bolo Essence, Catrice Mascara Boost Up a tento concealer konturovací. No a ešte tu mám nejaké masky a vankúšiky. Takže mám tu túto od Holika Holika s vitamínom C a s ananásom. Tá bola výborná. Takisto výborná bola táto Garnier 2 milióny probiotik. A taká čistiaca protizapalovými účinkami bola táto T3 od It Skin, tiež korejská kozmetika. No a dnes som si dala túto retinolovú masku od Balei s vitamínom E. Tiež dobrá.
Potom tu mám tieto Gabriela Salvete vankúšiky s vitamínom C, s uhorkou a s kamilkou, tie sú dobré. A moje obľúbené s koenzymom Q10 od Balei. Takže takto v rýchlosti je to všetko. Do komentáru mi môžete napísať, aký bol váš posledný spotrebovaný produkt. Ak sa vám video páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!